Slovensko má novú vládu. SNS totiž ustúpila prezidentke a zmenila svoju nomináciu na ministra životného prostredia. Týmto spôsobom ja určite nedopustím, aby nám tu vyhralo progresívne Slovensko. Progresívci už avizovali, že chcú aj z opozície otvárať kultúrno-etické témy. Máme na Slovensku 10 000 ľudí, ktorých ľudské práva nie sú chránené. V štúdiu sa stretnú podpredsedníčka PS Lucia Plaváková a poslanci za SNS a Oľano Rudolf Huliak a Michal Šipoš. Na telo s Michalom Kovačičom v nedeľu o 13:00 na Markíze.